Dobré ránko, máme tu nedeľu, je 8 hodín presne a ja idem akurát do obchodu, lebo si tam potrebujem nakúpiť nejaké veci, mimo iného aj nejaké ovocie, lebo doma sú len jablka, ja mám strašnú chuť na ovocie a dal by som si aj nejakú šatvočku a tiež musím kúpiť niečo na obed. Dobré ránko, Viluško. Teda skôr dobre po obede. Zlomilo ťa, že? Po dobrom obede nás zlomilo. Duby uvarila soté. Sme sa najedli, sme si išli ešte lahnúť a obaja sme boli mŕtvi. No a ja aj preto, lebo som vlastne po nočnej dlho nespal. Už som bol o 11:00 viac menej hore. Potom sme sa najedli a teraz zase sme sa ocitli v ríše snov. Aj Lola, aj Pandrhola, aj Sofa a dokonca všetci. Kukuk. Ahojte, mám na sebe nové šaty, ktoré mi darovala mama. Keby ste chceli vedieť, tak sú z tie Zenisu. Ja som si v živote nič nekúpila, lebo nikdy mi tam nebolo nič dobré. Tam majú len také pre také prďolky. A tieto sú ale tak robené vlastne, že tu majú gumičku, takže sú mi dobré aj cez pupček. Takže dobre, a využijem ich teraz na natáčanie, lebo už 2 týždne chcem natočiť jedno video a stále mi to nejak nevychádzalo, tak dúfam, že teraz to ešte stihnem, kým nám zapadne slniečko. Decka, zase vyzerám ako strašiak. Je to hrozné. Keď nemáte po ruke svoju kúpeľňu, kde sa ostriháte kedykoľvek sa vám zachce. Už tu mám výťah. Idem dneska na nočnú trošku skôr, pretože mi volali z Mercury Marketu, že mi našli ten stratený blok. Tak si idem po ňo, lebo originál je vždy lepší, keď by sa niečo stalo, ako ten provizorný duplikát, čo mi tam vystavili. Takže aspoň teda dobre, že to našli, takže idem teraz po to. Musím ísť ešte do banky, lebo máme sa blíži termín platenia, bývania, to musím ísť vybaviť. A vlastne večeru mám, takže to je super, len si po ceste kúpim zdroj energie, zase kofeínový nápoj s názvom Cola. A sme v Mercury, priatelia. Ideme si pre blok. Dneska je tu plné parkovisko. Našiel som jedno miesto akurát, všetko je tu plné. Tak asi veľa ľudí tu chodí nakupovať. A asi je to v poriadku tu nakupovať, lebo keby to bolo nejaké zlé, tak predsa sem nikto nechodí nakupovať. Jak sú tie rôzne recenzie po internete. Takže je to také, ako by som to povedal, jedna babka povedala. Záleží asi na šťastí, aké máte na ten tovar. Mám sa hlásiť na keramike a samite, ale nikto tu zase nie je. Klasika. Tu je! Objavil sa tam taký chalanisko, čo tu bol aj vtedy, tak som ho hneď chmatol, že počúvajte, potrebujem bločík. Tak ho mal odložený v púzdre od telefónu. A zabudol som sa ho opýtať, že kde ho vlastne našli. Lebo skákal tam hore dole chudák, tiež asi je tam sám na celé oddelenie, ja tomu nerozumiem. Tak som ho nechal. Ľudia, som vôbec zaostrená. Ja sa vážne ospravedlňujem, ale dnes bude asi najkratší vlog v histórii. Mám taký pocit, pretože dnes som nenatočila skoro ani prd. Sú aj také dni, kedy jednoducho máte trošku depku a najradšej by ste sa na všetko vykašľali a v podstate len si lahli a ležali. Taký deň je dnes. A aj napriek tomu, že je taký deň, tak napriek tomu makáme, lebo zisťujeme ešte veci a hľadáme. A Marek chudák, ten vlastne došiel z nočnej, rýchlo sa vyspal a v podstate už aj odchádzal. Ešte utekal do Mercurio, lebo mu našli ten blok. A zase nočná. Ja tu zatiaľ sa snažím hľadať všetky tie veci, kým je v robote, aby sme nejak ušetrili čas. Ale mám trošku takú depresiu, lebo už je to strašne dlhý čas a človek je bez svojich vecí. Proste v takom
musí fungovať v takom móde, že proste všetko má tak nejak rozhádzané a nevie, kde čo je v podstate. Takže trošku už som z toho taká vynervovaná, ale aj to by bolo v pohode, len proste blíži sa ten pôrod a je to trošku také stresujúce, že aby sme to stihli, že dúfam, že svetlík ešte zostane v tom brúšku. Napriek tomu všetkému, že to je teraz takto, tak som aj tak rada, že sme sa tak rozhodli, lebo sa tým vyriešilo niekoľko dôležitých vecí a som rada, že sme to takto proste vyriešili. Hoci teraz je to trochu stresujúce, ale viem, aj Marek hovoril, že vie, že proste, že to bolo dobré rozhodnutie. A teraz bude najhorší týždeň, lebo nie najhorší, ale taký najnáročnejší asi, lebo sa bude robiť tá kúpeľka, budú sa robiť podlahy, musíme to tam dať do nejakého takého stavu, že tie najhrubšie roboty dokončiť. A okrem toho tento týždeň bude aj taký dosť emotívny kvôli Damiankovi. A hlavne tiež ja ešte musím poriešiť veci okolo svetlúšky, lebo ešte stále nemáme doriešeného pediatra. A ešte veci okolo toho, takže bude to ozaj perný týždeň. Musím sa ukludniť a veriť, že všetko proste zmakneme a hlavne, že svetlúška v brúšku vydrží. Ešte nejaký ten piatok, lebo to je ten najväčší stres, že už viete, že ste v takom štádiu, kedy proste môže sa to stať, môže hocikedy vypuknúť ten pôrod aj skôr, ale teraz už je taký týždeň, že už ma to trochu nervuje. To ma na tom nervuje teda najviac. Tak verím, že tento najbližší týždeň sa ozaj urobia tie hrubé roboty a potom už budeme len pracovať na takých veciach, že poďme objednať tú kuchyňu, urobia sa svetla a môžeme vykladať. Tak nám držte palce. Ešte raz sa ospravedlňujem, že to je dneska takéto suché, ale ako hovoríme, aj také sú dni. Deťurence, ahoj. Viete, čo práve cítim vo vzduchu? Normálne taký ten zimný, jak sa to povie, no viete čo myslím, taký zimný ten, no vôňu zimnú jednoducho, ako keby malo snežiť za chvíľku, tak to je také špecifické, to určite viete. A to je znak toho, že sa zima blíži, temné obdobie mi začína, zatmi do roboty, zatmi z roboty. To je také depresívne trošku, ale určite to bude v pohode. Lebo budeme v domčeku, narodí sa svetlík a úplne to bude super a budeme si to užívať a ja sa na to tak teším, že už úplne si prajem, aby to bolo. Ale na druhej strane musím uvažovať, že ešte musí vydržať svetlík, nech to všetko tam pripravíme. Ja som z toho taký nervózny, že to není hotové, proste čas ubieha a ja to proste musím dokončiť ten dom. Nech tam všetko je, nech sa tam môžeme nasťahovať. Nech má svetlík dobre zázemie na svoj rast od bábetkovských čias. A pozerám, že ani psi nie sú vylezení, neviem kde sú. Tiež asi cítia tú zimu vo vzduchu a majú asi depresiu. Ráno mám taký plán, že nechcem dlho spať. Dám si budík na nejakú 10:00 a utekáme. Musíme ísť do Hornbachu kúpiť ešte posledné detaily do kúpeľne, ako batérie a tieto srandy. Musím si kúpiť na tie podlahy ešte uholník, nech si to viem pekne rovno zmerať a zrezať. Musíme ísť asi pre elektrocentrálu, keďže tam nie je elektrina, aby mohli do kúpeľne na čom rezať kachličky a vrtať. Musíme ísť na dom, musíme tam upratať bordel na zemi, nech sa podlaha môže klásť na čistý povrch. A ešte musíme vymalovať technickú miestnosť, kúpeľňu a chceme aj svetlúške izbu vymalovať, tak dúfam, že to postihame. Tak buďte s nami zajtra, držte nám palce. My sa na vás budeme opäť tešiť, lebo vás máme radi a vážime si, že sledujete. Takže ahoj, majte sa pekne a zajtra sa vidíme na dome. Čaute.